Pán Rado Ševčík, majiteľ iCukráreň.sk, sa na nás obrátil v marci 2024 s jasnou požiadavkou zlepšiť aktuálne výsledky Google Ads kampaní, lebo konkurencia rastie a jeho Google reklama potrebuje profesionálny prístup. Po dôkladnej analýze sme vypracovali stratégiu, ktorá zahŕňala optimalizáciu existujúcich kampaní, detailné nastavenie cieľových skupín a kľúčových slov na zvýšenie relevancie reklám, spustenie Google Shopping kampane, hoci v minulosti nebola úspešná kvôli nesprávnemu optimalizovaniu feedu. Zameranie na sezónnu kampaň pre vianočné obdobie sme vytvorili špeciálnu kampaň zameranú na vianočné pečivo. Prvotné výsledky prekonali pôvodné očakávania. Dokázali sme sa držať ROASu niečo nad 2000% a nádherným PN o 4,9%. Na Vianoce sme pre iCukráreň.sk pripravili špeciálnu vianočnú kampaň. Ako sme postupovali? Precízne sme ju načasovali. Zamerali sme sa na výber správnych produktov, zvážili sme relevanciu a lokálnosť, vybrali sme efektívny formát reklám. Výsledky, ktoré sme dosiahli. Priemerná hodnota objednávky bola 77,89 eur. ROAS dosiahol neuveriteľných 5850%. Podiel nákladov na obrate sme udržali na nízkej úrovni 1,71%. Prečo bola kampaň taká úspešná? Výnimočný produkt, správne načasovanie, efektívne rozpočtovanie každého produktu a práca s PNO. Sezónnosť hrá veľkú úlohu. Vizualizácia je kľúčová. Od začiatku spolupráce kampane precízne optimalizujeme, sledujeme PNO každého produktu zvlášť a vďaka tomuto prístupu dosahujeme dlhodobo kvalitné výsledky. Od 1. marca do konca tohto roka sme dosiahli tieto výsledky. Vložený kredit 4910 eur. Počet objednávok 2300. Hodnota konverzií 120 000 eur. Priemerná hodnota objednávky 52,17 eur. ROAS 2440%. PNO na úrovni 4,09%. Dáta rozhodujú a my ich premieňame na rast.